Budíček, priatelia, aby ste nezaspali dobu. Vy ešte stále platíte za internet zbytočne veľa? Už nemusíte. Najlacnejší pevný DSL internet na Slovensku teraz stojí len 6,99 mesačne. Chcete dôkaz? Tu je. Najlacnejší pevný DSL internet len za 6,99 mesačne na vás čaká v Orange. Zastavte sa v našej predajni alebo nám zavolajte. Orange.